Volám sa Jaroslav Geľo a na Obchodnej akadémii v Rimavskej Sobote som študoval v rokoch 1995 až 2000. Na tejto škole študovala aj moja mama, aj moji dvaja súrodenci, preto považujem túto školu tak trochu za rodinnú. Ja osobne som sa rozhodol pre štúdium na tejto strednej škole vďaka dobrému menu a vtedy novovznikajúcemu zameraniu na bankovníctvo. Okrem konkrétneho odborného vzdelania s možnosťou uplatniť sa i hneď v praxi mi dala táto škola dobré predpoklady pre štúdium na vysokej škole. Ja som ukončil fakultu ekonomiky a manažmentu v Nitre v odbore financie. Obidve tieto školy ma pripravili na moju profesionálnu kariéru. 13 rokov som pracoval vo VUB banke na ústredí. Pôvodne som sa zapojil do trainee programu, neskôr som si prešiel rôzne analytické pozície a bol som manažérom plánovania a kontrolingu firemného bankovníctva. Posledných 6 rokov pracujem v Plzeňskom Prazdroji ako manažér obchodnej exekúcie, pôvodne pre Slovensko a v súčasnosti už aj pre Česko a Slovensko. A čo mi dala Obchodná akadémia v Rimavskej Sobote? Skvelé predpoklady pokračovať na štúdiu na vysokej škole a výborné základy pre odbornú prax, hlavne vďaka odborným predmetom a ekonomickým predmetom, účtovníctvu, bankovníctvu, bankovému účtovníctvu a fantastickej vychytávke v podobe strojopisu, ktorú využívam dennodenne dodnes. Na školu spomínam iba v dobrom, vďaka skvelým pedagógom a fantastickému kolektívu spolužiakov, s ktorými sa stretáme dodnes, napriek tomu, že sme rozlezení po celom svete. Obchodnej akadémii prajem veľa úspechov aj do ďalších 70 rokov.